Ohrozenie bezpečnosti. Týtrálny zásah v dome Vladimíra Počolinského mohol zásadne ovplyvniť aj bezpečnosť Slovenska. V štandardnom prípade by v inej krajine šéfa tajnej služby predvolali, dobrovoľne by sa vzdal svojej funkcie a následne by ho bez okázalostí obvinili. Dôvodom je, že postup, ktorý zvolila NAKA, zásadne znížil dôveryhodnosť celej tajnej služby v očiach zahraničných partnerov. Bezpečnosť štátu pritom závisí aj od toho, aké informácie dostáva SIS od zahraničných partnerov. Partneri videli riziko v tom, že sa k utajovaným informáciám, ktoré Slovensku partnerské služby v cudzine poskytli, mohli pri zásahu dostať nepovolané osoby. SIS preto po zadržaní Vladimíra Počolinského musela zahraničné tajné služby ubezpečiť, že polícia sa k informáciám od nich nedostala. Ešte závažnejšie znie informácia, že NAKA pôvodne plánovala zasiahnuť priamo v budove SIS. To by nielenže významne ohrozilo reputáciu a dôveryhodnosť SIS, ale aj bezpečnosť ľudí, ktorí by v tom čase boli prítomní v SIS. V takejto situácii by zaručene prišlo k ozbrojenému stretu vnútornej ochrany objektu a príslušníkov NAKA, podľa zákona totiž SIS patrí k ozbrojeným štátnym zborom podobne ako polícia. Zásah u šéfa tajnej služby svedčí o tom, že vyšetrovatelia a prokurátori stratili akékoľvek zábrany a nebrali do úvahy možné riziká a vybrali si spôsob zásahu, ktorý je síce marketingovo zaujímavý, pre krajinu však nebezpečný. Z medzinárodného hľadiska je to zlé, ide o dôveryhodnosť informačnej služby, ktorá sa veľmi ťažko budovala po obdobiach pána Lexu. Dôveryhodnosť sa takýmto spôsobom určite nezískava, ale stráca. Pochybný zásah na súde. V roku 2022 sa NAKA pokúsila hrubým spôsobom získať utajovanú prílohu k súdnemu spisu v jednom z exponovaných prípadov. Incident sa udial na okresnom súde Bratislava. V priebehu 48 hodín sa trikrát pokúsili utajovanej prílohy zmocniť, sudcom hrozili aj prehliadkou budovy súdu. Keď som trvala na tom, že spis im nevydám, príslušníčka NAKA, meno neviem, uviedla, že bez spisu neodídu. Za 32 rokov svojej súdnej praxe som sa s podobným správaním polície ešte nestretla, uviedla v zázname o incidente sudkyňa Iveta Halvorňová. NAKA chcela získať utajované dokumenty k trestnému stíhaniu spolupracujúceho svedka Ľudovíta Makoa a bývalého námestníka riaditeľa SIS Borisa Beňu. Krajská prokuratúra Bratislava ich podozrieva, že krivo svedčia proti riaditeľovi SIS Vladimírovi Počolinskému. Vtedajšia ministerka spravodlivosti Mária Kolíková po incidente odvolala predsedu okresného súdu Bratislava 3 Romana Fita preto, že nevyšiel v ústrety policajtom. Národný bezpečnostný úrad neskôr skonštatoval, že sudcovia postupovali správne a polícia nesprávne. Roman Fit nebol rehabilitovaný.